Príjemný dobrý deň, kolegyne, kolegovia. Toto je nové tréningové video, ktorého témou je, ako už istotne tušíte, GDPR, alebo ak chcete, regulácia ochrany a spracovania osobných údajov. Dané video je aktuálne pre nadchádzajúci školský rok 2024-2025. Keďže sú medzi vami aj noví zamestnanci, s ktorými sa zatiaľ nepoznáme, takže na teraz, ak dovolíte aspoň takto na diaľku, podávam ruku. Moje meno je Slávomír Novák a zastrešujem problematiku GDPR v školách a školských subjektoch v postavení tzv. Zodpovednej osoby. Vzhľadom k tomu, že GDPR je tu s nami už 6. rok, tak niektoré veci si len pripomenieme, oboznámime sa s niektorými novými vecami, ktoré prináša najmä novela zákona, a zároveň sa pokúsim, aby to celé prebehlo takým štýlom, ktorý bude zároveň pre nových zamestnancov v rámci možností plnohodnotným prínosom. Budeme sa dnes sústrediť samozrejme na GDPR problematiku výhradne vo vašom prostredí, čiže v školskom prostredí, v ktorom dennodenne spracúvate osobné údaje. Naším cieľom je opäť raz zvýšiť vaše povedomie v problematike GDPR a zároveň aj úprimná snaha o to, aby sme aj naďalej spoločne v čo najväčšej miere mohli eliminovať všetky nevedomosti alebo prípadné prehrešky, ktoré by mohli viesť k porušeniu príslušnej legislatívy a následne k podávaniu sťažností alebo podnetov. Pokiaľ ide o dodržiavanie príslušnej legislatívy, na všetkých nás dozerá Úrad na ochranu osobných údajov a rovnako aj druhý, častokrát ešte prísnejší subjekt, ktorým sú v tomto prípade rodičia, ale aby som bol úprimný, občas sa k ním pridajú ešte aj samotní zamestnanci školských subjektov. Ide teda o ostro sledovanú oblasť. Všetko, čo riešime v súvislosti s osobnými údajmi, nám pokrýva zákon o ochrane osobných údajov, ktorý nájdeme v zbierke zákonov už tradične pod číslom 18/2018. Aj v tomto videu samozrejme vychádzame už z nedávnej novely zákona, ktorá je účinná od 1. júla tohto roku. Základom spracovania osobných údajov sú právne základy, čiže niečo, čo nám umožňuje osobné údaje spracúvať. Spomínaná novela tieto právne základy nezmenila, ostávajú tie isté, stále ich je 6, a aj naďalej platí, že na to, aby sme spracovali osobné údaje, musíme disponovať jedným zo 6 právnych základov, ktoré vidíme pred sebou a ktoré sú uvedené a dohľadateľné aj v paragrafe 13 zákona o ochrane osobných údajov. Zvyknem to zdôrazňovať vo videách, zvyknem to zdôrazňovať aj na živých školeniach a pokúsim sa to zdôrazniť aj teraz. Ak chceme spracovať osobné údaje, tak postačí, ak disponujeme akýmkoľvek jedným právnym základom. Zopakujem. Akýmkoľvek jedným zo 6 právnych základov. Pred sebou vidíme 3 najčastejšie právne základy, ktoré sú využívané v školskom prostredí, na ktoré sa teraz pozrieme detaľnejšie. A ak súhlasíte, tak začneme súhlasom so spracovaním osobných údajov. Všetci ho, myslím, veľmi dobre poznáme. Ide o jeden z najznámejších právnych základov, a to aj v školskom prostredí. Spomeniem najpodstatnejšie fakty. Súhlas sa podpisuje dobrovoľne, podpisuje ho výlučne plnoletá osoba, v súhlase je uvedené, kto dáva súhlas, komu sa dáva súhlas, na čo, respektíve na aký účel sa dáva súhlas. V súhlase by malo byť uvedené aj časové obdobie udelenia súhlasu a v neposlednom rade rozsah osobných údajov, ktoré sa na základe predmetného súhlasu môžu spracúvať. Dôležitou informáciou je aj to, že súhlas je možné kedykoľvek odvolať. Najčastejšia forma udelenia súhlasu je papierová, avšak súhlas nemusí byť udelený len na papieri, môže byť udelený aj elektronicky. Dôležité je, aby bol preukázateľný. Ďalším, dokonca ešte využívanejším právnym základom po súhlase je tzv. Legislatívny právny základ. Viete, čo považujeme za legislatívny právny základ?
akúkoľvek legislatívu alebo vyhlášku či usmernenie z ministerstva školstva napríklad, ktorými sa riadia školské subjekty. Zapamätajme si prosím, že akákoľvek legislatíva, ktorá nám umožňuje spracovať osobné údaje na nejaký účel, je perfektným právnym základom. Najviac využívaným je samozrejme školský zákon. Školský zákon bol tiež novelizovaný a umožňuje nám získavať a spracovať osobné údaje o deťoch, žiakoch, poslucháčoch a účastníkoch výchovy a vzdelávania, ale aj o ich zákonných zástupcoch, a to v rozsahu, ktorý vidíme pred sebou, ktorý si viete kedykoľvek dohľadať, a to nie len v paragrafe 11 odseku 6 školského zákona, ale aj v iných paragrafoch, ktoré sú znázornené a ktoré vidíme v spodnej časti tohto slajdu. Tretím najčastejšie využívaným právnym základom je tzv. Oprávnený záujem. Tento právny základ sa využíva napríklad na činnosti, ktoré vidíme pred sebou, teda napríklad pri ochrane majetku a bezpečnosti školského subjektu, mám na mysli prevádzkovanie kamerového systému, alebo pri prenose osobných údajov, a to aj elektronickou formou, pri zaistení bezpečnosti siete a informačnej bezpečnosti, ale aj pri činnosti kontaktného formulára na webovej stránke, alebo pri evidencii dochádzky zamestnancov, alebo pri evidencii návštev prostredníctvom knihy návštev. Tento právny základ niektoré subjekty využívajú aj na monitorovanie služobných vozidiel cez lokalizačné údaje GPS. Takto to nejako vyzerá v praxi. Ako sami môžete vidieť, najviac a najčastejšie je využívaný legislatívny právny základ v podobe školského zákona. Ďalej nasleduje súhlas, oprávnený záujem a potom zvyšné 3 právne základy, ktoré sú v školskom prostredí využívané sporadicky. Niektorý zo zvyšných 3 právnych základov sporadicky teda vieme využiť napríklad pri ochrane života, zdravia alebo majetku dotknutej osoby, pri splnení úlohy realizovanej vo verejnom záujme alebo pri plnení zmluvy, ktorej zmluvnou stranou je dotknutá osoba. Ako ste určite postrehli, celá táto problematika sa točí okolo pojmu osobný údaj, osobné údaje, tak len pre pripomenutie, ak dovolíte, veľmi zjednodušene vieme povedať, že osobnými údajmi sú akékoľvek informácie, ktoré sa týkajú identifikovanej alebo identifikovateľnej fyzickej osoby. Celá právna definícia je uvedená pred vami a vieme ju nájsť aj priamo v paragrafe 2 predmetného zákona. Vašu pozornosť by som ale chcel teraz upriamiť na osobitnú kategóriu osobných údajov, ktoré sú v úvodzovkách citlivé. Ide o údaje, ktoré odhaľujú rasový pôvod, etnický pôvod, politické názory, náboženskú vieru, filozofické presvedčenie, členstvo v odborových organizáciách, genetické údaje, biometrické údaje, údaje týkajúce sa zdravia alebo údaje týkajúce sa sexuálneho života alebo sexuálnej orientácie fyzickej osoby. Táto kategória osobných údajov podlieha osobitným podmienkam spracovania, ktoré sú uvedené v paragrafe 16 predmetného zákona. No a v praxi by to malo vyzerať tak, že školské subjekty spracovajú z tejto osobitnej kategórie osobných údajov len tie údaje, na ktoré majú oporu v legislatíve alebo v súhlase. Obzvlášť si, dámy a páni, dávajme pozor na osobné údaje, ktoré sa týkajú osobnej intimity a sexuálnej orientácie, a to prosím bez ohľadu na to, či sa týkajú žiaka, rodiča alebo zamestnanca. Samozrejme aj z ľudského hľadiska by to bolo tomu človeku určite veľmi nepríjemné, ak by sa riešila jeho intimita, jeho sexualita alebo jeho orientácia. Nezabúdajme tiež na to, že bez ohľadu na GDPR musíme dodržiavať aj občiansky zákonník, ktorý hovorí,
že fyzická osoba má právo na ochranu svojej osobnosti, najmä života a zdravia, občianskej cti a ľudskej dôstojnosti, ako aj súkromia svojho mena a prejavov osobnej povahy. Menej je niekedy viac. Môžeme to považovať za krédo, ktorého sa budeme držať najmä na triednych aktívoch. Tieto citácie, ktoré vidíme pred sebou, sú reálne citácie z triednych aktívov vyslovené verejne pred viacerými rodičmi. Je to absolútne porušenie GDPR, takto komunikovať nesmieme. Namiesto konkrétnosti používame nekonkrétne vyjadrenia, teda žiadna astma, žiadne ADHD, ale použijeme nekonkrétny pojem zdravotný stav. Nezabúdajme tiež na to, že informácie o žiakovi, ktoré obsahujú osobné údaje, patria do uší len jeho rodičom, alebo zákonným zástupcom, alebo súdom poverenej osobe, ale rozhodne nepatria do uší iným tretím osobám. Zopakujem, ak dovolíte. Informácie o žiakovi, ktoré obsahujú osobné údaje, patria do uší len jeho rodičom, prípadne zákonným zástupcom, respektíve súdom poverenej osobe. Takéto informácie rozhodne nepatria iným tretím osobám. Dávajme si prosím na to veľký pozor. A teraz sa už môžeme presunúť do inej, ďalšej zaujímavej problematiky. Fotografie v školskom prostredí. Pokúsim sa prejsť touto problematikou jasne, stručne, vecne a najmä tak, aby ste si to v pohode zapamätali. Začnem interiérom. Interiér je bezproblémový. Fotografie, maľby, diplomy, citáty, kresby, ocenenia, výroky alebo maturitné tablá v pohode interiéry zobrazujeme, samozrejme až na jednu výnimku, ktorá sa týka istého druhu fotiek. Akékoľvek takéto fotografie, mám na mysli v červenom krúžku, nepatria na nástenku, ani na stenu, ani nikde inde, pretože aj kebyže si ich z pohľadu GDPR nejako obhájime, opäť naražame na občiansky zákonník, ktorý je v tomto prípade pre nás definitívnou stopkou. Takže interiér je, zopakujem, bezproblémový, pokiaľ používame zdravý rozum a nezverejňujeme napríklad polonahé slečny. Musím to pomenovať už až takto napriamo, keďže som to videl na vlastné oči niekoľkokrát. Takéto fotografie boli na nástenkách, na chodbách, v školách. OK? Uzatváram to na teraz s tým, že takéto fotografie nesmú byť zverejnené. Ideálne nikde. Môže si ich zverejňovať len dotyčná osoba na svojom súkromnom účte, napríklad na sociálnej sieti. Ďalším miestom, kde zvykneme zobrazovať fotografie, je online priestor, čiže najčastejšie hovoríme o webovej stránke alebo sociálnych sieťach. Ak chceme zobrazovať alebo zverejňovať fotografie v online priestore, tak najviac odporúčaným právnym základom je súhlas od dotknutej osoby alebo od zákonného zástupcu, ak je dotknutá osoba neplnoletá, ak má menej ako 18. Položím otázku. Čo v prípade, ak chceme zverejňovať fotografie, ale nemáme súhlas? Pozeráme sa na alternatívy, ako môžeme postupovať, ak chceme zverejňovať fotografie, ale nemáme súhlas. V takom prípade fotíme odzadu, alebo fotíme z väčšej vzdialenosti, alebo fotíme a následne fotografiu graficky upravíme, alebo fotíme nejakú hromadnú akciu, alebo fotíme len priebeh, nefotíme tváre, nefotíme podobizne tvári. A takto nejako to vyzerá v praxi. Nech sa páči. Pred sebou vidíme rôzne štýly fotenia, ktoré vieme aplikovať v praxi. A tieto štýly fotenia aplikujeme, ak chceme zverejňovať fotografie, ale nemáme súhlas. Keď sme už pri tých fotografiách, touto cestou
vás zároveň prosím o kontrolu vašich webových stránok. Konkrétne ide o sekciu fotografie. Skontrolujte, či to máte v súlade s GDPR, to znamená, či máte zverejnené len tie fotografie, ktoré máte podložené súhlasom, alebo využívate alternatívne štýly fotenia, ktoré sme si ukázali v predchádzajúcom slajde. Webová stránka je totižto ten najjednoduchší a najviditeľnejší objekt možného porušenia GDPR, na ktorý sú zameraní najmä aktívni rodičia, ktorí si zvyknú web stránku odfotiť a hneď ju posielajú dozornému orgánu spolu s podnetom. A to je presne ten dôvod, prečo na to upozorňujem. Vopred ďakujem veľmi pekne za vašu súčinnosť pri kontrole vašich webových stránok. Viacerí z vás už takisto viete, že existuje nejaká informačná povinnosť. Informačná povinnosť je povinnosť vo vzťahu k potenciálne dotknutým osobám, ak sa nachádzajú na mieste, kde prebieha nejaká akcia alebo nejaké podujatie, z ktorého sa budú vyhotovovať fotografie. Typickým príkladom je napríklad začiatok školského roka. Informačnú povinnosť si splníme jednoduchým nalepením príslušného oznamu, tak ako ho vidíte pred sebou v ľavej časti slajdu. A tento oznam nalepíme napríklad na vstupné dvere a umožníme komukoľvek z prítomných, aby si mohol uplatniť svoje práva dotknutej osoby. Znenie informačnej povinnosti by ste mali mať všetci vo svojich GDPR fascikloch. Ak by však niekomu z vás náhodou takýto oznam chýbal, ozvite sa nám, samozrejme dopošleme. Pozrime sa teraz na jeden fenomén, ktorý je veľmi populárny najmä medzi žiakmi. Ide o fotenie a natáčanie vás, učiteľov, pedagógov, profesorov. Je teda na mieste otázka, či vieme proti tomuto nejako účinne bojovať. A ja si dovolím odpovedať, myslím, že áno. Okrem legislatívnej regulácie z dielne ministerstva školstva, hovorím o Druckerovej regulácii používania mobilov, všetci viete, o čom hovorím, tak okrem toho má každý riaditeľ školy alebo každý riaditeľ školského zariadenia má jednu super kompetenciu, a síce, že môže regulovať používanie mobilov prostredníctvom školského poriadku a práve touto cestou je možné nariadiť tzv. Odkladanie vypnutých mobilov, napríklad pred začiatkom každej vyučovacej hodiny, do stojanov na mobily. Mnohé školy nám hlásia, dávajú nám spätnú väzbu, že takéto odkladanie mobilov do stojanov funguje úplne perfektne a efektívne. Mobily sú odložené, žiaci na nich vidia, odpadá teda akákoľvek obava z obvinenia poškodenia mobilov, je to jednoduché a účinné. Berte to samozrejme ako len jedno z možných riešení takéhoto problému. Keďže sa na nás často obraciate, tak toto je azda najrýchlejšia a najefektívnejšia cesta, ako poriešiť takýto problém. A tento spôsob akceptujú aj rodičia. Pozrime sa teraz na používanie diktafónu na hodinách. Z pohľadu GDPR môže byť používanie diktafónu bezproblémové, ak je nahrávaný len vyučujúci, ktorý s nahrávaním súhlasí. Môže to takto robiť napríklad za účelom opätovného vypočutia výkladu pre integrovaných žiakov. Položím teraz dve otázky. Prvá. Môže vedenie školy alebo školského subjektu nariadiť používanie diktafónu na hodine bez súhlasu vyučujúceho? Nie, nemôže. Vedenie školy alebo školského subjektu nemôže nariadiť používanie diktafónu na hodine bez súhlasu vyučujúceho. Otázka číslo 2. Môže byť na hodine používaný diktafón s tým, že zachytí aj hlasy detí alebo žiakov ako súčasť vyučovacej hodiny bez predchádzajúceho súhlasu zákonných zástupcov? Odpoveď je totožná. Nie, nemôže. Na hodine nemôže byť používaný diktafón s tým, že zachytí aj hlasy detí alebo žiakov, aj keď je to súčasť vyučovacej hodiny, ak nedisponujeme predchádzajúcim súhlasom zákonných zástupcov.
toľko k danej problematike. Teraz sa už presúvam k papierovej forme dokumentácie, ktorá obsahuje osobné údaje a prejdeme si prístup, uskladnenie a likvidáciu papierovej formy. Prístup. Prístup k tej ktorej dokumentácii obsahujúcej osobné údaje nemajú všetci zamestnanci. A takto to je v poriadku. Takto to je správne, že nie všetci máte prístup ku všetkým dokumentom alebo ku všetkým údajom. Uskladnenie. Dokumentáciu, ktorá obsahuje osobné údaje, uchovávame bezpečne v uzamykateľných skrinkách, respektíve v čomkoľvek, čo vieme uzamknúť. Likvidácia. Likvidácia dokumentácie, ktorá obsahuje osobné údaje, by mala prebehnúť tak, aby následne nebolo možné takúto dokumentáciu zložiť do čitateľnej podoby. Z toho nám vyplýva, že roztrhnúť a vyhodiť jednoducho nestačí. V ideálnom prípade by sme dokumentáciu mali skartovať alebo spáliť. Pred sebou máme čistý stôl, ktorý symbolizuje, že dokumenty obsahujúce osobné údaje, s ktorými práve nepracujeme, by sme mali odložiť alebo zlikvidovať. Pokiaľ ide o personálnu a mzdovú agendu, všetci veľmi dobre vieme, že musí byť bezpečne uchovávaná v uzamykateľnom priestore a súbežne aj v niečom, čo sa uzamyká, ideálne v uzamykateľnej skrinke. Prístup k takejto agende musí byť povolený len tzv. Oprávnenej osobe alebo oprávneným osobám, a to na základe predchádzajúceho písomného oprávnenia. Je tu ešte jeden malý tip pre všetkých, ktorí sa chcú zbaviť prebytočnej dokumentácie a ešte k tomu doposiaľ nepristúpili ako subjekt. Aj vy, prosím, môžete vymeniť papierovú triednu knihu za elektronickú. Mnohé školské subjekty už dávnejšie prešli na elektronickú triednu knihu, mnohé žiaľ ešte nie, ešte stále nie, a preto im dávame práve tento tip. Ďalšou kapitolou je počítačová bezpečnosť, ktorej primárnym cieľom je zabezpečiť ochranu pred neoprávneným prístupom. Základné predpoklady počítačovej bezpečnosti. Samozrejme musíme dodržiavať softverové opatrenia, musíme dodržiavať heslovú politiku, čiže mali by sme zaviesť ochranu vstupným heslom a zaviesť pravidelnú zmenu takýchto hesiel, a v neposlednom rade je podstatné dodržiavanie e-mailovej a internetovej bezpečnosti. Začneme e-mailovou bezpečnosťou. E-mailovú problematiku všetci veľmi dobre poznáme a preto to viac menej len zopakujem. Neotvárame podozrivé maily, neotvárame a nesťahujeme prílohy neznámych e-mailov, nereagujeme na podozrivé alebo podvodné e-maily, neklikáme na podozrivé linky v e-mailoch, odosielané e-maily, ktoré obsahujú osobné údaje, je potrebné heslovať alebo šifrovať. Heslovať môžeme veľmi jednoducho aj priamo vo Worde napríklad. A heslo k prílohe e-mailu poskytujeme príjemcovi správy nie tým istým e-mailom, ale iným spôsobom, iným komunikačným kanálom, napríklad telefonicky alebo SMS správou. V poslednej dobe sú veľmi lákavé a veľmi časté e-maily, ktoré majú v predmete správy, že ste niečo vyhrali, zdedili, niekto vás vyžreboval alebo vás niekto chce obdarovať. Je to podvod ako vyšitý a upozorňuje naňho už aj príslušné ministerstvo. Nereagovať, neodpovedať, neklikať na žiadny priložený link a neposielať žiadne údaje. Pred sebou máme trojicu výrazov, nie všetci ste sa s týmto už stretli a je to úplne v pohode, je to v poriadku. V každom prípade všetko sú to jednotlivé typy podvodov, ktoré majú jeden spoločný znak. Niekto tam na druhej strane, povedzme počítača, má za cieľ vylákať vaše údaje za účelom ich zneužitia.
Erotické, respektíve najmä pornostránky sú stále veľmi obľúbené. Nebudeme sa tváriť, že to tak nie je. Najmä mladšia a stredná, ale občas aj jemne staršia generácia hľada inšpiráciu alebo rozptýlenie práve na takýchto stránkach. Dáta nepustia. OK, v pohode, toto neriešim, len konštatujem. Na čo však chcem upozorniť, je tzv. Škodlivý softvér, ktorý sa nazýva malware a tento sa nachádza na mnohých takýchto stránkach, aby ste mi rozumeli. V podstate ide o nejaký program, ktorý sa preniesie do vášho počítača a tam si začne žiť svoj nový život. A čo je najhoršie, že on pracuje v tichosti, pracuje na pozadí, vy o ňom neviete, ale on tam je a vykonáva nejaké skryté aktivity, samozrejme vo váš neprospech. Napríklad v tichosti odosiela osobné údaje z vášho počítača niekam. My nevieme kam, my vieme len, že ich odosiela do rúk hackerom a podvodníkom. Takže dámy a páni, na počítačoch, ktoré sú majetkom školy alebo školského subjektu, neotvárajte pornostránky. Odľahčím to. Ak by ste nevedeli odolať, používajte na to výhradne vaše súkromné počítače a navštevujte len overené a dôveryhodné stránky. Alebo to nerobte vôbec. Ďakujem krásne za pochopenie a ideme na ďalší slajd. Pokiaľ ide o fyzickú bezpečnosť, platí tu následovné. Počítač uzamykajte vždy, keď odchádzate od stola. Môžete využiť klávesovú skratku Windows a klávesa L. Do svojich zariadení nevkladajte neznáme alebo nedôveryhodné USB kľúče. Na prenos a zdieľanie menších súborov v pohode používajte bezpečné cloudové úložiská a pochopiteľne svoje zariadenia chráňte aj pred krádežou. Čoraz častejšie nás kontaktujete z titulu prítomnosti nebezpečného elektronického obťažovania, ktoré je na pravidelnej báze. Vy to poznáte pod pojmom kyberšikana. Ako môžeme vidieť, kyberšikana sa najčastejšie vyskytuje v online priestore a jej doménou sú predovšetkým sociálne siete. Našťastie je kyberšikana trestným činom a kyberagresorovi hrozí odňatie slobody až na 3 roky. Kyberšikana so sebou prináša rôzne pojmy, akými sú napríklad už spomínané elektronické obťažovanie alebo elektronické prenasledovanie, hovoríme mu aj kyberstalking, alebo vydieranie v online priestore, alebo sexuálne zneužívanie takisto v online priestore. Všetky tieto pojmy sú našťastie už klasifikované ako trestný čin a sú riadne ukotvené v trestnom zákone. Relatívne dobrou správou teda je, že s kyberšikanou vieme účinne bojovať, samozrejme za predpokladu, ak zistíme, že sa dieťa, žiak, študent stali jeho obeťou. A práve školské prostredie predstavuje pre obete kyberšikany takým tým prvým možným kontaktným miestom, kde sa môžu zdôveriť. Nápomocné je našťastie v tomto prípade aj ministerstvo vnútra, ktoré už vytvorilo tzv. Informačné kancelárie, a to priamo pre obete trestných činov vrátane kyberšikany. Prejdeme ale teraz na príjemnejšiu tému, ktorou je kamerový systém. Len pre vašu informáciu, kamerový systém, ktorý je prevádzkovaný za účelom ochrany majetku prevádzkovateľa, si nevyžaduje žiadny predchádzajúci súhlas so spracovaním osobných údajov. Od nikoho. Od žiadnej dotknutej osoby. Zopakujem. Kamerový systém, ktorý je prevádzkovaný za účelom ochrany majetku prevádzkovateľa, si nevyžaduje žiadny predchádzajúci súhlas od nikoho, od žiadnej dotknutej osoby. Jediná povinnosť prevádzkovateľa kamerového systému je označenie monitorovaného priestoru. Označenie monitorovaného priestoru vyzerá napríklad takto, ako to vidíme pred sebou. Označenie by malo byť riadne vypísané a umiestnené na tzv. Viditeľnom mieste, ideálne na vstupných dverách monitorovaného
objektu. Pokiaľ ide o umiestnenie kamier. Exteriér objektu pre nás v zásade nepredstavuje žiadny problém, môže obsahovať neobmedzený počet kamier. Jemne komplikovanejšie je to s interiérom. Kamery nainštalované na chodbách sú v poriadku. Kamery však nepatria do miestností, kde je sociálne zariadenie. Kamery nepatria do miestnosti, kde sa cvičí, čiže do telocviční. Kamery nepatria do miestnosti, kde sa prezliekame, čiže do šatní. A ja osobne ich neodporúčam montovať ani do tried. Nehovorím, že montovanie kamier do tried nie je úplne možné, je možné, ale vyžaduje si jemne komplikovanejší proces. Máme dve možnosti. Buď budeme disponovať súhlasmi všetkých zákonných zástupcov detí a žiakov, ako aj zároveň súhlasmi všetkých vyučujúcich, alebo druhá možnosť, že zabezpečíme, že kamerový systém v triedách bude počas vyučovania neaktívny a zapínať sa bude automaticky až po vyučovaní napríklad o 17. alebo 18. hodine, a to za účelom ochrany majetku školy alebo školského subjektu. Celkový počet kamier v objekte samozrejme nie je limitovaný. Akékoľvek vaše individuálne otázky ku kamerovému systému kedykoľvek veľmi rád zodpoviem. Mnohé školy a školské subjekty majú dodnes knihu návštev, ktorá je zvyčajne uložená v miestnosti prvého kontaktu niekde hneď za vstupnými dverami. Je to absolútne v poriadku. Kniha návštev nepredstavuje viac menej žiadny problém vo vzťahu k legislatíve, pokiaľ je dodržiavaná tzv. Zásada minimalizácie, inými slovami, do knihy návštev zaznamenávame len nevyhnutný rozsah osobných údajov. Odporúčaný rozsah osobných údajov vidíme pred sebou. Absolútne postačí, keď do knihy návštev zaznamenávame meno, priezvisko, číslo občianskeho, dátum, čas príchodu a čas odchodu. Podpis nie je potrebný. Zároveň samozrejme platí, že akékoľvek kontroly sú neprípustné, akékoľvek kontroly dokladov sú neprípustné a takisto akékoľvek xerografické kópie dokladov sú neprípustné. Teraz bude nasledovať niekoľko slajdov s praktickými informáciami a toto je hneď prvý z nich, ktorý hovorí o tom, že zamestnávateľ je oprávnený zverejňovať alebo poskytovať osobné údaje zamestnanca bez akéhokoľvek predchádzajúceho súhlasu zamestnanca. Zopakujem. Zamestnávateľ je oprávnený zverejňovať alebo poskytovať osobné údaje zamestnanca bez akéhokoľvek predchádzajúceho súhlasu zamestnanca. V presne stanovenom rozsahu, ktorý vidíte pred sebou a viete si ho dohľadať v paragrafe 78 predmetného zákona. Len vás chcem informovať, že zverejnenie alebo poskytovanie osobných údajov zamestnanca môže prebehnúť aj prostredníctvom webovej stránky alebo e-mailom. Nemusíte sa však báť, rozsah osobných údajov je pevne stanovený, nie je ho možné rozširovať a fotografie do neho nepatria. Praktická info číslo 2. Zákon o ochrane osobných údajov sa na základe novely, ktorá je účinná od 1. júla tohto roku, viac nevzťahuje na zosnulé osoby. V praxi to znamená, že zákon o ochrane osobných údajov viac nie je prekážkou napríklad pri písaní kroník alebo inej obdobnej dokumentácie. Ďalšou novinkou je, že dotknutá osoba stráca právo na výmaz svojich osobných údajov, a to najmä ak ide o účel archivácie alebo vedecký účel, alebo ak ide o účel historického výskumu či štatistický účel. Praktická info číslo 3. Ďalšou novinkou, ktorú prináša novela, je zásada minimalizácie archivácie. Zjednodušene povedané, pokiaľ ide o archivovanie dokumentácie obsahujúcej osobné údaje, archivujeme len to, čo je naozaj nevyhnutné. Čiže minimalizujeme rozsah archivovanej dokumentácie.
Praktická info číslo 4 hovorí, že aj naďalej platí, že všetci zamestnanci školy alebo školského zariadenia musia mať povinne podpísané tieto 3 druhy dokumentov. Mlčanlivosť, záznam o poučení a poverenie. Tieto 3 druhy dokumentov, ktoré sú podpísané, by mali byť uložené v GDPR fascikloch. Pokiaľ ide o súhlas so spracovaním osobných údajov, ten podpisujú zamestnanci dobrovoľne. Nikoho k súhlasu nenutíme. Aj naďalej platí, že aj zákonní zástupcovia udeľujú súhlas so spracovaním osobných údajov ich detí výlučne dobrovoľne. Žiadneho rodiča k podpísaniu súhlasu nesmieme nútiť. Samozrejme, udelenie súhlasu je vysoko odporúčané, ale nie povinné. Praktická informácia číslo 6 je skôr povinnou informáciou z našej strany. Každý, kto sa domnieva, že jeho osobné údaje alebo osobné údaje inej dotknutej osoby boli spracované v rozpore so zákonom o ochrane osobných údajov, môže podať podnet na dozorný orgán. Podanie návrhu je bezplatné a je možné ho vykonať písomne alebo elektronicky. A teraz jemný sarkazmus. Skúste 3-krát hádať, kto najviac miluje podávanie takýchto návrhov a podnetov. Máte to pred sebou, naľavo, tam pod grafom. A myslím, že môžeme ísť ďalej. Problematiku ochrany a spracovania osobných údajov v školách a školských zariadeniach zastrešuje tzv. Zodpovedná osoba, ktorá je pre školy a školské zariadenia povinná priamo zo zákona o ochrane osobných údajov. Ako vaša zodpovedná osoba sme tu pre vás kedykoľvek. Sme vám plne k dispozícii, nie len vám, zamestnancom, ale aj rodičom a plnoletým žiakom. Kedykoľvek nás môžete kontaktovať e-mailom alebo telefonicky. Sme tu pre vás. Spoločne vieme predchádzať problémom, sme na jednej lodi, sme a chceme vám byť nápomocní. Praktická info číslo 8. Kontaktujte nás za každým, keď sa domnievate, že mohlo dôjsť k porušeniu ochrany osobných údajov. Zákon nám totižto ukladá povinnosť nahlásiť porušenie zákona o ochrane osobných údajov v lehote 72 hodín. Preto zopakujem, kontaktujte nás za každým, keď sa domnievate, že mohlo dojsť k porušeniu ochrany osobných údajov. Máme 72-hodinovú zákonnú lehotu. Kontaktujte nás a spoločne stanovíme ďalší postup. Akékoľvek otázky ku ktorejkoľvek téme, ktoré vyvstali z tohto tréningového videa, vám veľmi radi zodpovieme, či už mailom alebo telefonicky. Sme tu pre vás v zásade 24/7. V prípade akékoľvek potreby nás naozaj neváhajte kedykoľvek kontaktovať. A na teraz mi dovoľte poďakovať vám všetkým veľmi pekne za pozornosť. Zároveň mi dovoľte, aby som vám zaprial v rámci možností čo najpokojnejší nadchádzajúci školský rok. Prajem vám veľa osobných a pracovných úspechov, prajem vám čo najmenej negatívnych, práve naopak, čo najviac pozitívnych momentov, samozrejme veľa zdravia, pretože to je to najviac a je to najcennejšie, čo si môžeme prijať. A na záver mi dovoľte vysloviť ešte jedno veľké ďakujem vám všetkým za úžasnú spoluprácu. Ste perfektní. Majte sa krásne, ďakujem ešte raz za pozornosť a dovidenia.